No, takže tu máme číslo do alzy. Tu máme mobil. Áno, call mobile. Áno, je to byť to isté číslo. Nejde, možno je chybný mobil. Vyskúšame druhý mobil. OK, nie je to síce moc vidieť to číslo. Ja hľadám takto, aby to bolo vidieť, že sa jedná o číslo alza.sk. Vytočíme ho. Vytáča, obsadená, to je divné. Už 6. deň je obsadené. Dobre, no. Každopádne dovolať sa tam určite dá. Niekedy.